Počúvaj ma, Avatar. Možno si porazil všetkých mojich vojakov, ale môj tatino je pán ohňa a zoberiem ťa za ním, aby som sa mohol vrátiť domov, do mojej izby a spinkať v mojej pohodlnej postielke. Nemôžeš proste ísť domov? Nie. Môj tatko, pán ohňa, povedal, že nemôžem prísť domov, dokým ťa neprinesiem so sebou. Tak poď. Ideme. Ísť s tebou? Zabudni. Čo? Dobre. Takže budeš kvôli tomu čurák. Ja ťa chcem k nemu zobrať, aby som mohol hrať na PS5 a nosiť svoje obľúbené tenisky. Je to tak veľa, čo žiadam? Prečo krváca z ďasien? Vtipné, že sa na to pýtaš. Ďasná mi krvácajú, pretože som si zabudol kefku u svojho tatínka. Tak veď si kúp novú zubnú kefku. Nie len, že si ten Avatar, ty si taktiež aj zubár. Hnusný smradlavý zubár, ktorý si užíva, keď ockovia so synmi nevychádzajú. No ja len nechcem ísť s tebou a umrieť. Umrieť? Môj tatko ti neublíži. On by neublížil nikomu. Zvlášť nie mne. Tak prečo potom vyzeráš ako uvarený párok? Spadol som. Padol na čo? Na rozhavený grill? A čo keď toto? Ak nepôjdeš teraz so mnou, pôjdem ti poboskať tvoje dievča. Ani to neskúšaj. Prepáč, Avatar, ale si myslím, že tvoje dievča je odteraz moje. Ápa, je tvoj. Ideme si zajazdiť, fešák. Raz ťa dostanem, Avatar! Vyrobené v roku 2024.